Mám tu niečo, čo vás určite poteší. Mám kolekciu, ktorá je absolútne perfektná pre citlivý typ pleti, alebo pre silne aknóznu pleť, alebo pre mladé dievčatá, ale aj dámy a ženy v rôznom veku. Je to pre dámy, ktoré milujú jednoduchú, ľahkú konzistenciu na svojej pleti. Poďte sa so mnou presvedčiť, ako krásne sa vám vpijú naše produkty z novej kolekcie Mary Kay na vašej pleti. Pre dámy, ktoré trpia rôznymi alergiami, či citlivosťou, či nepríjemnými pocitmi pri používaní krémov. Je rozdelená na dve skupinky, je to vlastne zmatňujúca a hydratačná kolekcia. Zmatňujúca kolekcia je výborná pre dámy alebo slečny, ktoré sú mastné, ktoré majú problémy s akné a ktoré sa nerady lesknú. No a tá hydratačná je určená práve pre dámy alebo pre slečny, ktoré majú pleť veľmi suchú a zároveň vlastne zle reagujú na rôzne hydratačné krémy alebo iné krémy. Skladá zo 4 krokov. Prvý krok je čistenie, druhý krok je peeling, tretí krok je pleťová voda a štvrtý krok je hydratačný krém. Je neparfumovaná, skutočne keď si k nej chcete privoňať, tak neucítite absolútne nič. Kľúčovou zložkou tejto celej kolekcie je glycerín a vitamín E. Glycerín je extrakt zo sojových bobov a oni majú za úlohu perfektne zadržať hydratáciu vašej pleti. Či sa to týka zapálenej pleti ako je akné alebo dehydrované pleti. Viete, čo je hydrolipidický film? Je to časť na pokožke, ktorá je vlastne mastná a ktorá nám chráni tú pleť pred tým, aby nám nevnikli do našej pleti rôzne baktérie alebo rôzne vírusy a rôzne zápaly a ten hydrolipidický film obsahuje nejaké baktérie. Ale pokiaľ sa tento hydrolipidický film naruší, vtedy začne byť pleť veľmi citlivá, háklivá, akoby odhalená, ako by vznikla na vašej pleti rana a prenikne do vašej pleti všetko. A práve ten glycerín sceluje tieto rany a tú pleť keby zarovná, ucelí a vytvorí pevnejší hydrolipidický film v zdravej kondícii. Druhá zložka to je slnečnicový olej, ktorý obsahuje práve táto kolekcia, krásne hojí, zjemňuje a sťahuje zápaly z pokožky. Takže je to vlastne skutočný zázrak pre vašu pleť. Základ pre zdravú pleť je vždy si ráno a večer vyčistiť pleť. Buď čistiacim gelom alebo krémom. Gel používame v prípade, pokiaľ sme zmiešané a mastné a krémové čistenie, pokiaľ ste suchá a citlivá. Vždy na vyčistenú pleť sa nanáša peeling. Peeling môže používať 2-3 krát do týždňa, pretože je jemný a zľahonka vám odstráni odumreté bunky. Má nádhernú perleťovú farbu. Tonikum je vždy druhý krok po čistení pleti. Vyrovnáva pH, dohydratuje pleť a toto tonikum nemá ani vôňu. Teraz vám ukážem denný a nočný krém. V jednom je na zmiešaný typ pleti a na suchý typ pleti. Ten na zmiešaný typ pleti má gelovú konzistenciu a veľmi ľahko sa rozotiera na pleti. Dokonca vám zmatní na 10 hodín pleť. Teraz vám ukážem hydratačný krém. Veľmi ľahko sa rozotiera a pleť je po ňom veľmi príjemne hydratovaná. Obidva krémy majú 10-hodinový účinok hydratácie. Základná hygiena pleti je vyčistiť si pleť, dočistiť pleťovou vodou a nahydratovať. Peeling je ako doplnok. Každé ráno a každý večer. Teraz si ukážeme čistenie na zmiešaný typ pleti a na suchý typ pleti. Obidve čistenia si nanesiem na pleť, naklepkám, ruky si namočím a mokrými rukami si rozpracujem emúzie na pleti. Nechám pôsobiť tak 15 sekúnd a zmijem vodou, ktorá bude vlažná a nezabúdajte na tvár, krk a dekolt. Pleť by sa mala vždy utierať vtláčením uteráku alebo nejakou čistou utierkou. Teraz použijeme peeling. Peeling sa používa 2-3 krát do týždňa, tento náš na citlivú pleť. Rozpracujem si to na pleti s mokrými prstami, čelo, líca, krk a dekolt. Odstránia sa mi odumreté bunky a zmijem dole z pleti. Šúcham asi takú minútku. Teraz denné rad vyrovnávajúce tonikum 2 spôsobmi môžeme použiť. Dáme si buď na tampón a dočistíme pleť, krk, líce, dekolt. Druhým spôsobom je, že si tonik nalejeme do dlane a vtlačíme si priamo produkt do pleti. Tým pádom využijeme celý potenciál produktu.
posledný krok použijeme hydratačný krém, toto je gel a to je krém. Použijeme gel pre zmiešaný typ pleti a krém na suchý typ pleti. Obidva krémy majú 10-hodinový účinok, teda hydratácie, takže vám udržia vlhkosť pleti na 10 hodín. Tak a hotovo. Základná sada od Mary Kay je nastavená pre dámy na pár mesiacov, pretože naozaj stačia malinké množstvá a ktoré dokážu veľké zázraky. Tak nás to učili Mary Kay, mňa už 14 rokov a môžem potvrdiť, že Mary Kay skutočne robí na pleti divy. Vyskúšajte aj vy.